Musíme zabezpečiť bezpečnosť obyvateľov nielen v mestách, ale aj na vidieku. Policajnému zboru chýba koncepcia rozvoja stabilizácie s výhľadom na 15-20 rokov. S tým, že táto koncepcia by bola platná aj pre ďalšie vlády, aby sa nestalo to, že nástupom novej vlády sa mení organizačná štruktúra, personálny stav a podobne. Samozrejme, že treba doplniť tie obvodné oddelenia, ktoré sú poddimenzované, aby sme zabezpečili aj občanom na vidieku, ktorí sú v tom regióne alebo v tom okrsku toho obvodného oddelenia, aby tú dostupnosť tej bezpečnosti mali v niekoľkých minútach, aby tá hliadka dokázala prísť na zákrok alebo pomôcť tomu občanovi. Samozrejme, že treba zatraktívniť toto povolanie a potiahnuť ho na vyššiu úroveň, ale zase na druhej strane zabezpečiť vyššiu profesionalizáciu ozbrojených zložiek a to, aby všetko to, čo robia, bolo v zmysle zákona a objektívne.